OK, dobre, čaute videa, dneska si tu zahráme hru, ktorej sa ja už dlho bojím. Meno tejto hry sa volá, tá hra sa volá Poppy Playtime a je to hororovka, takže to, ak ste nevedeli, tak žijete pod kameňom. Ale ak si toto video užijete, tak nezabudnite dať like a odber a môžeme ísť rovno na to. OK, máme tu asi nejakú cutscénu. You are about to see the most Čo si incredible ja si to asi nebudem pozerať, lebo bude zbytočne video dlhé, však si vyhľadajte cutscene. No dobre, takže sme tu a vlastne mám na max zvuky. Neviem, čo mám tu. Môžeme ísť ešte tam, ale ja tu na to potrebujem túto ruku. OK, dobre. Tak idem sa pozrieť ešte sem, že čo tam je. Tu je nejaký vláčik. OK, dobre. A ako zistím tie farby? Jaj? OK, tak ten vláčik má tie farby, tak. Zelená, rúžová, žltá, červená. Zelená, rúžová, žltá, červená. Ty kokos, na prvý? No. To asi kašlem. Nie, to nejde. Tá hudba je hrozná. To som si ale musel znižiť senzitivitu, lebo to sa nedá. To vám serem! Kamo. Hej, nie, že on na mňa hneď zaútočí. Kámo, však pozrite, jak sa ten kár pozerá na mňa. Nero, prosím. Prosím, Nero, prosím. A kde mám ísť? Mám jednu ruku. Však, ale svieti to svetlo? Môžem zavrieť? OK, dobre, čo to je? Ježiš, toto bude asi nejaký puzzle, však? Počkať. Je asi odtiaľto. Aha. Dobre, a ja to asi musím cez toto asi zobrať sem. Počkaj. To bolo, hej, ja som celkom čakal nejaký. Nie, to čo je za debilínu, kámo? Hej. Nie. Nie, nebude za mňou. OK, mal by som. Tam je rovno aj tam je ďalšie. Typujem, že to mám asi dať sem, OK. Ale boli tam 4, takže neviem moc. No dobre, tak to bol asi najväčší speedrun. Hello there. Nie, ty... Jaj, je tá rukavica. OK, dobre. No dobre. Poď sem, poď sem, poď sem, poď sem. Kamo, to mi nepadlo sem dole. Ečko? No dobre. Typujem, že sa... Počkať. No dobre. Není to toto, kde mám ma naháňať. Však nie. Ešte povedz to nejaký puzzle. Je dobre, tieto máš dole, okej. A čo to? Ja idem asi pôjdem. Nie. Ja sa budem pozerať iba za seba. Nie, ja to sem. Teda kašľam. Nie. Ježiši. Keby ste videli moju normálnu reakciu. Kamo, on na mňa vyskočí. Hej, haló. Hej, počkaj, nemám to zapnúť. Needs power.
prejdem. To si sem vyťahnem. Dobre. Teraz stadiaľ toto obmotám. Takto. Už je to napojené. Môžem skočiť, hej. Risk je zisk. Nič sa mi nestalo, tak to asi nie je full damage. A asi... Taká debilná hra. Iba jumpscare. A je to nahlas jak... Okej, to sa mi dobre si. A je to furt nahlas, to potrebujem. Asi, no pochopil som z tohoto textu, že asi mi príde nejaká hračka. Videl na YouTube Shorts. Pozerajte. Bože, čo? Ježiš, toto je jaké nepríjemné, prečo sa to na mňa pozrie? Kámo, to sem nemám dať tú mačku, asi nie. Nie. Ah! Nie, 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 nie. Nie, kam mám ísť? Čo robíš? Nechaj ma, kde mám ísť? Ja tam nechcem ísť. Dobre, ale pochopil som, že máme ísť tam. Dobre. Čekaj! Dobre, poj. To zvládneš? Zlá strana? To čo? To čo? To čo? Utekaj! Utekaj! Čo? Box? Nie! Čo ti šibe? Kamo, nie, že on žije a teraz ma tu prekvapí. Čo som komu spravil? Haló. Kamo, prečo to vyzerá jak Granny? Alebo ja neviem. Kamo, nie, že on ma čapne teraz. Čapovec za nosič. Nie je tu niekde ten DVD prehrávač? Ja tam nechcem ísť. To je tá Poppy? Ja ju nejdem otvoriť. No nie, čo na šibe? Nie! Nie, prosím, nie. Už v hej kamo, ak to bude 10 lajkov, čo tu nebude, tak spravím pokračovanie na túto debilinu. Viem, že je aj 2, aj 3, aj 4, aj 5. A kamo, jednotka bola strašidelná takto, tak čo bude 2, čo bude 3, čo bude 4, čo bude 5. No, dobre, ľudia, tak toto by bolo z dnešného videa všetko a tak zatiaľ čauko.